Kyrie eleison, Christe eleison. Kyrie eleison, Christe eleison. Pána Krista narodenie stalo sa nám na spasenie. Pane, vyslíš nás, Kriste, vyslíš nás. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými i s duchom tvojim. Dobré ránko, bratia a sestry, máme nedeľu Svätej rodiny Ježiša, Márie a Jozefa. Na záver Svätej omše potom bude požehnanie manželov a obnovenie manželských sľubov. Takže som veľmi rád, že sa môžeme dnes stretnúť, ktorí ste mimo Krušoviec, pri počítačoch tu tak troška snežilo na začiatku, ale zdá sa, že už sa to upokojilo. Takže máme takú vianočnú atmosféru a k vianočnej atmosfére patria darčeky, patrí láska, patrí dobrota. Takže chvíľke ticha, pozrime sa na seba, či sme zachovali tieto znaky Vianoca. Ak nie, tak úprimne oľutujme svoje hriechy. Zmiluj sa nad nami, Pane, lebo sme sa prehrešili proti Tebe. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo a daj nám svoju spásu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach. Gloria, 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 gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 gloria in excelsis Deo. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vole. Gloria, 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 gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria, gloria. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva Tvoja, Pane Bože Král, Král nebeský. Boh Oteče mohúci. Gloria, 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 gloria in excelsis. Gloria, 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 gloria
Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca. Ty snímáš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímáš hriechy sveta, príjmi našu upenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Glória, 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 in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, sláve Boha Otca, amen. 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 Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Modlíme sa. Nebeský Otče, Ty si nám dal svätú rodinu ako žiarivý vzor. Láskavo dopraj, aby sme ju nasledovali vo vzájomnej láske a v rodinných čnostiach a tak dosiahli večnú blaženosť v Tvojom nebeskom domove. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kraľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy Sirachovho syna. Pán dal otcovi vážnosť, ktorá je vysoko nad deťmi, a upevnil právo matky nad synmi. Kto si váži otca, očisťuje sa z hriechov, bude sa ich zdržiavať a bude vyslyšaná jeho každodenná modlitba. A zbiera poklady ten, kto má v úcte matku. Kto si váži otca, bude sa radovať zo svojich detí a budú vyslyšané jeho modlitby. Kto si váži otca, bude dlho žiť. A kto poslúcha otca, potešuje matku. Syn môj, buď oporou svojmu otcovi v starobe a nezarmucuj ho, kým je nažive. Ak slabne na mysli, buď trpezlivý a nepohrdaj ním, kým ty si pri plnej sile. Nezabudne sa ti, že si mal súcit s otcom a odráta sa ti z hriechov, ktoré si napáchal. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Blažení všetci,
čo sa boja Pána a kráčajú po jeho cestách. Blažení všetci, čo sa boja Pána a kráčajú po jeho cestách. Blažení každý, čo sa bojí Pána a kráča po jeho cestách. Budeš jesť práce svojich rúk, budeš šťastný a budeš sa mať dobre. Blažení všetci, čo sa boja Pána a kráčajú po jeho cestách. Tvoja manželka je ako plodonosný vinič vnútri tvojho domu. Tvoji synovia sú ako mladníky olivy okolo tvojho stola. Blažení všetci, čo sa boja Pána a kráčajú po jeho cestách. Veru, tak bude požehnaný muž, ktorý sa bojí Pána. Nech ťa žehná Pán zo Siona, aby si videl šťastie Jeruzalema a po všetky dni svojho života. Blažení všetci, čo sa boja Pána a kráčajú po jeho cestách. Čítanie z prvej knihy Samuelovej. Keď nadišiel čas, Anna počala a porodila syna a dala mu meno Samuel, pretože si ho od Pána vyprosila. Potom išiel muž Alkana a celý jeho dom obetovať Pánovi výročnú obetu a splnil sľub. Ale Anna s ním nešla, povedala svojmu mužovi: nepôjdem, kým neoddojčím dieťa a neprivediem ho, aby sa ukázal pred Pánovou tvárou a zostal tam navždy. Keď ho oddojčila, vzala ho so sebou aj trojročného bíčka, jednu mericu múky, meh vína a priviedla ho do Pánovho domu Silo. Chlapec bol ešte maličký. Bíčka obetovali a chlapca zaviedli k Hélimu. Anna povedala: prosím, pane môj, ako žiješ, pane? Ja som tá žena, čo tu stála pred tebou a modlila sa k Pánovi. O tohto chlapčeka som prosila a Pán mi dal, o čo som ho prosila. Nuž aj ja ho odovzdávam Pánovi. Po všetky dni, kým bude žiť, nech je zasvetený Pánovi. I klaňali sa tam Pánovi. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďakujem. Aleluja, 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 aleluja.
Aleluja, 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 aleluja. V vašich srdciach nech kráľuje pokoj Kristov, slovo Kristovo nech vo vás prebýva celej svojej bohatosti. Aleluja, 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 aleluja. Pán s vami i s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Ježišovi rodičia chodievali každý rok do Jeruzalema na veľkonočné sviatky. Keď mal Ježiš 12 rokov, tiež išli, ako bývalo, na sviatky zvykom. A keď sa dní slávností skončili a oni sa vracali domov, zostal chlapec Ježiš v Jeruzaleme, čo jeho rodičia nezbadali. Nazdávali sa, že je v sprievode. Prešli deň cesty a hľadali ho medzi príbuznými a známymi, no nenašli. Vrátili sa teda do Jeruzaléma a tam ho hľadali. Po troch dňoch ho našli v chráme. Sedel medzi učiteľmi, počúval ich a kládol im otázky. Všetci, čo ho počuli, žasli nad jeho rozumnosťou a odpovediami. Keď ho zazreli, strpli od údivu a matka mu povedala: Syn môj, čo si nám to urobil? Pozri, tvoj otec a ja sme ťa s bolesťou hľadali. On im odpovedal: Prečo ste ma hľadali? Nevedeli ste, že mám byť tam, kde ide o môjho otca? Ale oni nepochopili slovo, ktoré im hovoril. Potom sa s nimi vrátil do Nazareta a bol im poslušný. A jeho matka zachovávala všetky slová vo svojom srdci. A Ježiš sa vzmáhal v múdrosti, veku a v obľúbe u Boha i u ľudí. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Otcovia biskupy našej diecézy, monsignor William Judák ako sídelný a monsignor Peter Beňo ako pomocný biskup nám posielajú na dnešný deň tento pastierský list. Drahí bratia a sestry, milé rodiny, prežívame Vianoce, najkrajšie sviatky v roku, ktoré nám sprítomňujú Božiu lásku, objímajúcu všetkých ľudí a ktorá sa prejavila v príchode Božieho Syna na svet. On v plnosti času zostúpil z neba na zem prostredníctvom rodiny. Preto Vianoce boli a sú sviatkami rodiny, čo sa prejavuje tým, že sa radi vraciame k svojim drahým, snažíme sa byť spolu so svojimi blízkymi. Je preto prirodzené, že vo Vianočnej oktáve slávime sviatok svätej nazaretskej rodiny, ktorý chce byť sviatkom všetkých našich rodín. Tento sviatok v nás má prehlbiť zmysel pre rodinné hodnoty. Pomôcť nám v tom môže aj pohľad na svätú nazaretskú rodinu Ježiša, Máriu a Jozefa, ktorá je vzorom a ideálom každej rodiny, domácej, farskej, diecéznej a aj celej rodiny cirkvi. V dnešný sviatok chceme pozdraviť prostredníctvom tohto listu zvlášť všetky rodiny našej diecézy s vedomím, že cirkev je rodina rodín, neustále obohacovaná životom všetkých domácich cirkví. Amoris Laetitiae 87. Dovolte preto, aby sme sa spolu s vami zamysleli nad tajomstvom rodiny. Biblia nám hovorí, že rodina je súčasťou veľkého Božieho plánu spásy, že rodina je tak stará ako ľudstvo samé a objavuje sa hneď na začiatku histórie ľudskej spoločnosti. Rodina v Biblii od začiatku je považovaná za prejav Božieho požehnania a nezničil ju ani prvotný hriech. Bolo prirodzenou túžbou mať rodinu, manželku, potomstvo.
Dosvedčujú nám to napríklad starozákonné dejiny patriarchov. Skutočnosť, že rodina je veľká v Božích očiach, dosvedčuje aj fakt, že Boží syn sa narodil v rodine. Život manželstva v rodine je jedno zo životných povolaní, ktoré prijímame od Boha a v ktorom sa usilujeme pomôcť sebe aj druhým dosiahnuť nebeské kráľovstvo. Je preto prirodzené, že cirkev má rodinu v centre svojej pozornosti a hájí jej hodnoty. Z tohto dôvodu sa slávi aj Sviatok Svätej rodiny. Zaviedol ho v roku 1921 pápež Benedikt XV. Aj on chcel takýmto spôsobom podporiť rodinu ohrozovanú zo všetkých strán. Chcel pripomenúť vládam vtedajších štátov, že rodina je ustanovená samotným stvoriteľom a ničím ju nemožno nahradiť. Bola to reakcia na situáciu napríklad v sovietskom Rusku po nástupe komunizmu, kde sa začali prijímať mnohé protirodinné zákony. Pri pohľade na svetú rodinu si uvedomujeme, že každá naša rodina nie je ani ideálna, ani svätá, ani dokonalá. Veď každá má svoje radosti, úspechy a obdobia spokojnosti, za ktoré treba byť vďačný Pánu Bohu, ale aj problémy, ťažkosti a limity. Zvlášť dnes v podobe pandémie prechádzajú naše rodiny, ako aj rodina cirkvi, mnohými ťažkosťami. Niektorí sa ocitajú na prahu chudoby a boria sa s existenčnými problémami. Iným tak veľmi chýbajú sociálne kontakty, až pociťujú osamelosť. Ďalší z psychického vypätia, frustrácie či straty svojich blízkych už nenachádzajú slová a zostávajú im len slzy. Mnohí sa cítia unavení a znechutení zmenami, ktoré prinášajú opatrenia rôzneho druhu v snahe chrániť naše životy a zdravie. Milí bratia a sestry, milé rodiny, ako vaši pastieri vám dnes chceme vyjadriť svoju podporu a spolucítenie vo všetkých ťažkých okolnostiach života. Tak veľmi vám dnešný deň chceme odovzdať svetlo nádeje, mysliac na vás v modlitbe. Toto svetielko nádeje nám žiari aj z betlehemskej maštálky. Aj keď sa nám môže zdať, že okolo nás je veľa tmy, predsa len je pravda, že človek vidí najďalej práve v noci. Vtedy môžeme obdivovať hviezdy na vzdialenej oblohe, ktoré nám Pán Boh dáva ako svetielka nádeje v tme, ktorá tu nebude nastálo. Cez Vianoce si mnohí iste nájdete čas pozrieť rozprávku, kde obyčajne zvíťazí dobro nad zlom, láska nad nenávisťou. Kresťanské hodnoty, ktoré nám priniesol novonarodený Mesiáš, však nepatria do rozprávkového sveta, ale ponúkajú nám riešenie formou, ktorého chceme v našich rodinách a farnostiach denne cez naše slová a dobré skutky obohatiť a ozdraviť naše vzťahy a eliminovať z našich rodín zlo, hnev a podráždenosť. Svätý otec František exhortáciu Amoris Laetitia z roku 2016 začína týmito slovami. Radosť lásky, ktorá sa žije v rodinách, je aj potešením cirkvi. Z týchto slov môžeme vnímať, že láska žitá v rodinách prináša radosť samotnej rodine a takéto rodiny vytvárajú radostnú cirkev. Cirkev ako rodina rodín má povolanie a zodpovednosť prinášať do tohto sveta zvlášť dnes radosť a nádej. Toto je dnes aj vaša misia, drahé rodiny. Pápež František pripomína, že vy ste dnes tým nástrojom, cez ktorý cirkev evangelizuje a slúži okolitému svetu. Každé vytvorené rodinné spoločenstvo totiž môže byť veľkým obohatením pre farnosť, nesmie byť však uzatvorené, ale otvorené pre službu druhým. Určite viete, že v júni budúceho roka bude v Ríme v poradí už 10. svetové stretnutie rodín. Témou tohto stretnutia je rodinná láska, povolanie a cesta svetosti. Najvyšší pastier cirkvi pozýva rodiny celého sveta uvažovať nad tým, akým spôsobom máme žiť a prejavovať si lásku v našich rodinách a ako to má pomáhať na ceste k svetosti.
Chce toto stretnutie urobiť dostupným pre každú rodinu, preto okrem programu, ktorý bude prebiehať v Ríme pre delegátov z celého sveta, pozýva biskupov, aby sa vo svojich diecézach stretli so svojimi rodinami a spolu s nimi slávili Eucharistiu. Preto vás, milé rodiny, už dnes pozývame na diecézne stretnutie rodín, ktoré sa uskutoční 26. júna 2022. Bližšie informácie budeme aktualizovať. Na toto slávenie sa môžeme spoločne pripraviť aj štúdiom a meditáciou nad 7 katechézami, ktoré ponúkla rímska diecéza. Uvažujte nad nimi doma, v rodine, v rámci farnosti alebo hnutia. Elektronickú verziu spolu s ďalšími informáciami je možné nájsť na stránke www.svetovestretnutierodin.sk. Povzbudzujeme kňazov a aktívnych manželov spolu s ich deťmi, aby spoločne hľadali tvorivé formy pre ozdravenie rodín, žijúcich vo farnosti, aj prostredníctvom týchto katechéz, ktorú môžu byť počase pandémie novým impulzom pre obnovu života farnosti. V tomto duchu vás prosíme, aby ste vo vašich farnostiach snažili sa vytvoriť spoločenstvá rodín, ktoré budú spolu sa stretávať na modlitbách, rozhovoroch, ale si aj navzájom pomáhať, zvlášť tým slabším. Ak nám aj rozličné obmedzenia nedovolia sa niekedy stretávať, nebojte sa. Využívajme na komunikáciu aj online formu. Aj to je súčasť synodálnej cesty, ku ktorej sme v tomto čase pozvaní. Známy český herec Rudolf Hrušínsky na otázku, nad čím rozmýšľa počas Vianoc, odpovedal: vždy znovu si s radosťou uvedomujem, že mám dobrú ženu, dobré deti, dobré vnúčatá a niekoľko dobrých priateľov. A to je veľa. Najväčším jeho bohatstvom a najväčším bohatstvom každého človeka je, keď máme dobrú rodinu, kde sa majú všetci radi. Zvykneme povedať, ako je pekné, keď rodina je na Vianoce spolu. Ale aby to bolo v rodine harmonické na Vianoce, musí to byť také aj mimo nich. Záleží na tom, ako spoločne žijeme, či sme k sebe navzájom ohľaduplní, či sa vieme jeden pre druhého obetovať po celý rok. Učme sa to od nášho Pána, ktorý prišiel ako Emanuel, Boh s nami, a ktorý je cesta, pravda a život. Milé rodiny, drahí bratia a sestry, vyprosujeme vám požehnané vianočné sviatky a spojení v modlitbe vás všetkých zo srdca pozdravujeme a žehnáme. Monsignor William Judák, nitriansky biskup, a monsignor Peter Beňo, pomocný biskup. Bratia a sestry, milé, že sa takto prihovorili naši otcovia. Vieme, že sa za diecézu, a teda im zverené ovečky, veľa modlia, veľa zápasia, veľa aj trpia. Lebo však táto doba nie je ľahká, najmä pre nich, ako pre hlavu diecézy. Takže aj my sa modlíme za nich, pomáhajme im zase svojimi obetami. A aj tie katechézy a nejaké tie stretnutia budeme sa snažiť, jak sa toto troška upokojí, aj uviesť do života, aj v obyciach. Nech nám teda Pán pomôže, aby sme dokázali aj vďaka tejto svätej omši mať v sebe takú iskru a ochotu vytvoriť čo najkrajšie rodinné spoločenstvá. Amen. Verím v Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista,
jeho jediného syna, nášho pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil zo zmrtvých, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, povzkriesenie tela a život večný. Amen. Bratia a sestry, keď v duchu počujeme spev anjelov a hľadíme na dieťa uložené v jasliach, zvelebujme Boha a prosme ho za naše rodiny i za spásu sveta a volajme. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, vyslíš nás. Za svetú cirkev, aby sa obohatená radosťou z narodenia spasiteľa utvrdila v jednote a bola horlivá apoštoláte. Prosíme ťa, vyslíš nás. Za predstaviteľov štátov, aby rozumnými zákonmi chránili práva rodín. Prosíme ťa, vyslíš nás. Za deti na celom svete, aby mali dostatok chleba, dobrú výchovu a učili sa milovať priateľa detí Ježiša Krista. Prosíme ťa, vyslíš nás. Za manželstva, ktoré nemajú dar detí, aby si vzájomná láska otvorila tým, ktorí vo svete čakajú náklonnosť a prijatie. Prosíme ťa, vyslíš nás. Za tých, ktorí nemajú rodinu, alebo od nej utekajú kvôli zlým vzťahom, aby mohli počítať s pomocou láskavých ľudí. Prosíme ťa, vyslíš nás. Za nás a naše rodiny, aby bol Spasiteľ stálym hosťom v našich srdciach a v našich domoch. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, náš Otec, Ty si chcel, aby sa Tvoj syn narodil v ľudskej rodine, vypočuj naše prosby a daj, aby každé narodené dieťa malo milujúcich rodičov, a aby cirkev vždy hľadala iba Tvoju vôľu skrze Krista, nášho Pána. Amen. Rád prijať dary, Ježiško malý,
rád prijať dary. Ježiš pomalý, ktoré ti to venujeme, bo ťa vrozne milujeme, rád dary prijať. A nás požehná, chleba obetu, i vína spolu. Chleba obetu, i vína spolu. Po teba sme my prijali, my sme ti ňou chválu vzdali, príjmi ju milé, dieťa spanilé. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na úžitok nám i celej svätej cirkvi. Bože a Otče náš, prinášame ti zmiernu obetu a vrúcne ťa prosíme, aby si na orodovanie Panny Mária, svätého Jozefa upevňoval naše rodiny v tvojej milosti a v tvojom pokoji. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Máme Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista, lebo On, neviditeľné večné slovo, vo vznešenom tajomstve svojho narodenia prišiel medzi nás ako viditeľný človek, zrodený z Otca pred všetkými vekmi, v plnosti časov narodil sa z panenskej matky, aby pozdvihol z pádu celé stvorenie, obnovil v sebe všetky veci a stratené ľudstvo opäť povolal do nebeského kráľovstva. Preto ťa oslavujeme a so všetkými anielmi chválime a radostne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza, mene Pánovo, hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý Otče a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého, oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb,
vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery, smrť Tvoju, Pane, zvestujeme, a Tvoje zmŕtvychvstanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Preto, Otče, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svetú obetu. Zhliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobi z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Viliama a jeho pomocného biskupa Petra, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z Tvojej slávy v Kristovi, našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen, amen, amen. Boh sa stal človekom, aby sme sami mohli stať Božími deťmi. Preto sa s vďačným srdcom modlíme. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi.
Chlieb náš každodenný daj nám dnes. Aha, odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami i s duchom tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Ty si máš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Oh.
na svete, človek aj má. Marno sama, prebývaj tu s nami, Ježiško láskavý, z neba daný. Nebo posilne na duša naša, premože uklady satanáča, prebývaj tu s nami, Ježiško láskavý, z neba daný. Ufír premahy, počas predrahy. Ufír premahy, počas predrahy. Zasľúbený dávno svetu, vykúpiteľ hlavu žietu. Zvuky nebeské, spevy anielské. Zvuky nebeské, spevy anielské. Si sa zrodil prevznešený, človek s Bohom zjednotený. Preblahy, počas predrahy. Aj Betlemsko, v lone panensko. Kraj Betlemsko, v lone panensko. Si sa zrodil prevznešený, človek s Bohom zjednotený, ufír preblahy, počas predrahy. Sveta stvoriteľ, Pána riaditeľ, sveta stvoriteľ, Pána riaditeľ. Nám podobným dvorom stal sa, aby za nás vôbec dal sa. Ufír preblahy, počas predrahy. Zjednoťme sa s našimi bratmi v domácich cirkvách s duchovným príjmaním. Môj Ježišu, verím, že si v prevelebnej oltárnej sviatosti z lásky ku mne skutočne prítomný. Klaniam sa ti a milujem ťa nadovšetko. Z lásky k tebe ľutujem všetky svoje hriechy. Chcem sa hriechov chrániť. Moja duša túži po tebe.
ale keďže ťa teraz sviatosne prijať nemôžem, príď aspoň duchovne so svojou milosťou do môjho srdca. Obímam ťa a spájam sa celkom s tebou. Nedaj, aby som sa niekedy od teba odlúčil. Amen. Modlíme sa. Dobrotivý Bože, ty nás posilňuješ pri sviatostnom stole. Pomáhaj nám vytrvalo nasledovať príklad svätej rodiny, aby sme po útrapách tohto života dosiahli večnú blaženosť v jej spoločenstve. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Nasledujú oznamy a potom bude obnova manželských sľubov a požehnanie rodín. Máme teda nedeľu svätej rodiny Ježiša, Márie a Jozefa. Svätá omša bola obetovaná ako farská za farníkov. O 10. dnes pozývam na sväté príjmanie tých, ktorí nie sú na svätých omšiach. O 10.30 bude svätá omša za zosnulého otca Štefana a rodičov Krupárových. Potom o 16. hodine tiež rozdanie svätého príjmania a o 16.30 tretia svätá omša na úmysel ordinára, aby sme sa v tých menších počtoch mohli všetci vystriedať. Máme dnes svätého Štefana, mučeníka, tak za organom máme dvoch Štefanov, takže všetko najlepšie, nech vás Pán Boh požehnáva. Ďakujeme veľmi pekne za túto nádhernú službu, ktorú konáte pre Božiu slávu a pre dobro aj nás všetkých a všetkým Štefanom, lebo to je dosť obľúbené meno na Slovensku, ktorých máme medzi sebou alebo aj doma pri počítačoch. Všetko najlepšie, nech vás Pán Boh požehnáva. Aby sme sa stretli so svätým Štefanom, nemusí to byť tou mučenickou cestou, ale raz, aby sme nebo dosiahli. Zajtra svätého Jána apoštola evanjelistu o 13. hodine bude pohrebná svätá omša pána Pavla Mikuša. O 15.30 svätá omša potom za farníkov a o 17.30 za zosnulého Ondreja Zemanoviča, manželku Gabrielu a rodičov z obidvoch strán. V útorok je svätých neviniatok mučeníkov, svätá omša bude ráno o 6.30 na úmysel ordinára, potom budem odcestovaný aj stredu štvrtok a v piatok na svätého Silvestra bude záverečná svätá omša a ďakovná pobožnosť o 16.30 za farníkov. V sobotu 1. januára, nový rok, Panny Márie Bohorodičky. Program v podstate podobný ako každú nedeľu teraz cez pandémiu, čiže ráno o 8. svätá omša za farníkov, o 10. rozdanie svätého príjmania, o 10.30 svätá omša za zosnulú Pavlínu Krajčovičovú a rodičov z obidvoch strán, o 12. krst Elišky Lieskovskej, o 16. rozdanie svätého príjmania a o 16.30 svätá omša na úmysel ordinára. Takisto druhá nedeľa po narodení pána 2. januára ráno o 8. za farníkov, o 10. rozdanie svätého príjmania, o 10.30 za zosnulú Katarínu Zemanovičovú, manžela Urbana a syna Štefana, o 16. rozdanie svätého príjmania a o 16.30 na úmysel ordinára. Pán Boh odmeni za podporu fary a kostola od Bohu známych dobrodincov. To bolo 2x 100 eur, 3x 50, 4x 20 a 3x 10, teda spolu 460 eur. A tiež ďakujem všetkým vám, ktorí prispievate cez pokladničky. Predsa len sa postupne aj tak nazbiera niečo a máme aj tie energie, ako riešiť. Ďakujem pekne za upratanie kostola a prosím teraz domy 91 až 130. Príprava na prvé sväté príjmanie prebieha teda pri tých svätých omšiach o 10.30, tak prosím, keby deti boli napojené cez počítače na náš kostolík. Neočkovaným rozdávam, alebo teda tí, ktorí nechcú byť na sväté omši z bezpečnostných dôvodov, lebo však máme dispens, takže rozdávam tie sväté príjmania vo všedné dni o 15.00, potom o 16.30 a o 17.00
a v nedeľu a sviatok o 10. a o 16. keď budem odcestovaný, vtedy samozrejme nebude táto možnosť. Okrem toho vždy po osobnom dohovore. Kto by potreboval akúkoľvek duchovnú službu, nech sa páči, zazvonte, pokojne si nájdeme a dohodneme čas alebo zatelefonujte. Tento rok sa teda nekoleduje, dobrá novina, takže bude teraz tá krabička finančná v predsieni, osobitná pokladnička, do ktorej môžeme vhadzovať svoje milodary určené pre tento misijný cieľ. Útorok, streda, štvrtok odcestovaný, v prípade zaopatrovania prosím vás sa obraťte na jedľové kostolany alebo keby bol pohreb. 21 detí sa zapojilo do súťaže cez adventný misijný kalendár. Výborne, ďakujem pekne. Pri svätej omši o 10.30 budú vylosovaní traja, ktorých odmeníme zvláštnou cenou. Na Silvestra na záver bude na záver svätej omše bude ďakovná pobožnosť, pri ktorej môžeme získať úplné odpustky za obvyklých podmienok, keď sa zúčastníme aj doma pri sledovaní online modlitby hymnu Teba Bože chválime. A tiež úplné odpustky môžeme získať 1. januára pri zapojení sa do spevu alebo recitácie hymnu Príď Duchu Svätý Tvorivý. Ďakujem veľmi pekne za účasť na tejto svätej omši, spojenie duchovné aj doma. A teraz poprosím, že by sme sa postavili, ktorí ste manželia, podajte si ruky, ktorí nemáte tu pri sebe manželov alebo manželky, spomeňte si na nich, duchovne sa spojte s nimi a príjmite, teda obnovme si manželský sľub a aj príjmite požehnanie. Drahí bratia a sestry, keď ste prijali sviatosť manželstva, Pán Ježiš vás posvetil za kresťanských manželov. Pri prijatí tejto sviatosti ste sľúbili, že budete žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte cez celý život a že ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a podľa zákonov jeho cirkvi. Dnes na sviatok Svätej rodiny, keď nám cirkev vyzdvihuje svätú rodinu ako žiarivý vzor, zhromaždili ste sa pred oltárom v dome Božej rodiny alebo pri obrazovkách počítačov v rámci tejto modernej technickej dobe a pandémie, aby ste prijali osobitné požehnanie pre svoj manželský a rodinný život, aby ste na orodovanie svätého Jozefa a Panny Márie zveľaďovali svoju lásku, žili ako domáca cirkev v Božej milosti a boli pravými svedkami viery v Ježiša Krista pre svoje deti. Teraz si obnovte svoj manželský súhlas. Nahlas prosím opakujte za mnou. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista. Obnovujeme svoj manželský súhlas, obnovujeme svoj manželský súhlas a prosíme Pána, aby sme žili v jeho milosti a láske, aby sme žili v jeho milosti a láske. Tak nám Pán Boh pomáhaj, tak nám Pán Boh pomáhaj. A teraz budeme odpovedať, velebíme ťa Bože. Velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože, Otče, že tvoj syn žil v ľudskej rodine a mal účasť na jej starostiach a radostiach. Velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože, Ježišu Kriste, že si povýšil manželstvo na sviatostný zväzok. Velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože, Duch Svätý, že prebývaš v čistých srdciach ako vo svojom chráme a naplňaš nás svojou láskou. Velebíme ťa, Bože.
Bože, nebeský Otče, zachovaj a ochraňuj týchto manželov a ich rodiny vo svojej milosti. Urob ich pokojnými a šťastnými. Daj, aby aj v ťažkostiach, aj bolestiach stáli jeden pri druhom a navzájom si slúžili, ako tvoj syn slúžil nám. Udeľ im aj ich deťom svoje požehnanie, aby stále žili v tvojej milosti a láske a raz sa všetci stretli v tvojom nebeskom domove skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami. Pokoj, ktorý vychádza od Boha, pokoj, ktorý prevyšuje každú chápavosť, nech chráni vaše srdcia i myšlienky, aby ste vždy lepšie poznali a večmi milovali Boha Otca, Jeho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Amen. A požehnanie všemohúceho Boha Otca i Syna, i Ducha Svätého nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Amen. Iďte v mene Božom. Твою мазродение